čau. Teraz už všetci. Už tešíte, že vám prídu. Však bych sa od hanby prepadla. Bodaj sa prepadla tá vojanská míra. Bodaj sa prepadla tá vojanská míra, keď by nielen o tom, odkiaľ je tvoj tradičný odev, ale možno aj o tom, čím bol tvoj ocko, tvoja maminka, akým spôsobom si ty vyrastal v srdiečku s láskou k folklóru. Príjemný dobrý deň vám všetkým Banskobystrčanom, všetkým Slovákom. Vítajte u nás v Banskobystrici. Čím viac, tým lepšie. Dievčatá si zakúpame čo na to Máte to, radšej vám ho zachvíľa. Ameriku som zvandroval, ani kto nenachoroval, ani taľar, ani vlásku, šikujeme do New Yorku. A z New Yorku šihliktujú, to me na nej pochybujú, Marusi, že dohľadajú, že najlepšie karty majú. Styk s folklorom nebol taký, že, ako by som to povedal, taký prirodzený. Lebo ja pochádzam z krásnej horehronskej dediny Nakopov a tu som si išiel takým svojím záujmom cez jarmoky, navštevoval som všetky jarmoky na Slovensku, stretával som sa s výrobcami a vlastne od nich som čerpal
tie ich skúsenosti a teraz sa snažím aj tie skúsenosti. Teraz sa spolu s divákmi zahryzneme nielen do vášho výročia, ale aj do vášho umenia, spevu a tanca. Takže vítajte a ideme na to. Áno? Je to mám úžasný divákov, je sa vám začínať. Žena mala bielý kroj, ale iba vlastne nepohodíme sa. Povídaj, že vyšla potom početiec. Nikdy ženy nechodia bez čepca. Obec len tak vzdialená, len pár kilometrov od obcí Štiak. Prichádza mladá. Na Soni, kde sú aby som vám urobil podpustov, tak ich môžete dostať. Čo nám tento ročník prinesie, to bolo krátkosti, to bolo minulé ročky, Nejky môže ženy, to sú určité. keď si oblečie kroj, tak sa stala kráľovnou neuveriteľné a to si žiadne potlasy. Samozrejme, že ešte sme pripravili dve veci, a to vydanie pamätnej mince, ktorá bude krstená počas. Chlapci, modlice, veľká púťa dobrý meče. Keď to prišlo do Ruskova. Viete, že určite budete mať náročné sedenie, verím, že to vládnete. Prajem vám naozaj pekný deň, športnú budete, pretože Slovensko a slovenské pesničky, tance, rozprávanie, to je naozaj niečo jedné. Toto si musíte dať na ruky, že vy ste dostali minerálne vody. To je pivo. Máte na to sa môže poriešť. To je ešte. Takže táto príkladu stále nám o tom hovoriť, pretože aj oblast hlavňa a hlavne presne tak si súťaže, že chodili za mladú do Ameriky a posielali, tak opäť je to spojené s istou dobou a s istými spoločenskými udalosťami, čo je tiež veľmi dôležité hovoriť aj Lepšie pokládku. Thank
Odkiaľ beriete procesy nádherných nádherov inšpirácií? Dopoledne aj odpoledne účastníci ale potom je vďačný za to, že sme súčasťou našich domovníkov. Čo sa týka FIA, týkajúci sa zdrojových súčasí dostalo do vienka naše krásne Slovensko. My sa snažíme udržiavať Už môžeme ísť, nie? aj kvôli tomu, že ideme prehodiť, aby sme sa neopýtali nositeľmi a odovzdávame tento tradície aj ďalším generáciám, či už vo výrobe týchto ľudových hudobných nástrojov, ale aj v hre. A predstavte nám.
také dráče, pani 30 eur. Najprv boli, aj tie kovovie boli najprv boli Alebo nie, toto je najlepšie vidro. Taký roby, to je rešpakt. Na kučky. Tie slabé rany. Nerobi, no taká. Potom vlastne druhá vec je, že sme rozšírili remeselníkov, sme dvakrát s remeselníkov vnímali, čiže úzko so zvyklostiami a s folklórom sú spojené remesla. Máme ich vyše 50 smerom Barbakaju, sa páči navštíviť. Ďalšia vec, pripomíname si výročie. To sa snažíme aj prostredníctvom tohto podujatia. Ako viete, ja som tu zástupca miest a obcí, Združenie miest a obcí má dlhodobo 96%. Vzniklo obyčaj folklóru, to patrí k jedinečnosti. Každé obce, každé mesto, obec, obce, mesto, mesta, každý má iný kroj, iné zvyky, iné obyčaje. A to treba zachovávať. Odetí v kráse Slovenska. Tak si to teda spoločne poďme užiť. Folklórna skupina Olšava Ruskov. Rieka Olšava dala názov folklórnej. Vidia sebe vlasy vykandráči, každému šechtým Ruskové páči, jak mladému, tak aj starému, každý vymyslel za mladú ženu. A keď ja se prez ten Ruskov prejde, pýta ženy každý, kde ja idem, pýta ženy, jak mladý. Prišlo v tom tej rozlučku, idem skúsiť dete v Amerike. Jaj, pán gazda, ale bude nám chalami baj smutno. No, nič sa nedá robiť. Ty si skázal z mojej kešení. Taký dobrý možno za to. A ich sa vám darí? Celé dedine. No, darí sa, máme toľko akcií, ktoré každý je večer. Vítajte v Banskej Bystrici a my sa už tešíme na vaše umenie v podobe spevu.
Richtár, máte pravdu. Skanderka hovno vy vriti buhašar, my sme tam ujde. Žádné vojny. No a Mačina, ty máš chastný kekevín, chce byť pridelený. A to stojí jak taký vstup, čo nič nehovoríš. Keď kanóny robíš... Pekné rady dávaš. To naši mládenci, ktorí majú doma frajírky, ostanú im verní, jak sa na porádnych mládencov patrí. Nož, moja milá, teba... bielom podklade, čo je veľmi vzácny. Ďalej sa vyznačuje tým, že má niekoľko vrstiev, a to aj pod sukňou, až 4 až 5 vrstiev a takisto po vrchnej časti. A pozor, ja mám na sebe kroj z tejto oblasti, je to môj vlastný, on ešte mu príslucha. Hovorím mu, poď. Všetko friško v lete. Jozef má, ďakujeme veľmi pekne, poďte zo sprievodu. Tak, áno. Podívam vám to večerné sprievodu. Thank you.
súkromné spoločné školy Milana Boha, ktorí sa nechali inšpirovať originálnymi hudobnými modelmi zo Ždiaru, Lerdaku, Slovenskej Vsi a Malej. Len hore zopnuté. Lajbliky sa hore rozvezovali s tuhou, bolo to kvôli praktickému využitiu, keď ženy kojili, chodili na, aby boli proste praktické. Dievča má na sebe gongku so stuhami. Dievčatá nenosili vždy tieto krásy. Pretože sa umáva taká vec, a musíme to mohla predložiť, že základná spoločná škola Milana Boha. To znamená, že